Takže čaute! Tu je video, konečne Minecraft z počítača. Toto je zamodovaný Minecraft, to volá, že Pokécraft a ja tu mám jeden svet, takže vám ho ukážem. Ale kedy spadne kvôli nemu celý Minecraft, takže keby spadol celý Minecraft, tak sa nedivte. Alebo by to sekalo, lebo ja už som raz natáčal Pokécraft a mi to strašne sekalo, inak mi to takto neseká. A vidíte, padá to. Tak si vyskúšame počkať. Zatiaľ si môžeme pohovoriť, ako bolo dneska, no sice nie, ale čo už? No, už to je. Tu som teraz, už sa mi to pripojilo a pozerajte proste tak, tu píše, že tenku, že som stel a tu Magikar. Mám už dva Pokémon a počúvajte, toto je smiešné, ten Drowzee hovorí, pozerajte. No, Drowzee, lebo blbo som to hodil. Ste počuli Drowzee, jak máva rukami. Drowzee. Magikar potom mám. Toto tu neviem, čo je to za tento stroj. No. A tu vidíte celú tú oblasť, kde sú Pokémony. Takže keď aj akého nájdem, tu je taký chytí iného. Takže karpa nesiem tu taký sumarina. Magikar nie je na nič. Je to lenivý kapor a už mám stovky v PC. To čo bolo? No, ako som ja. Abra. Alebo Butterfly. Alebo čo je toto? Toto Pokémona nepoznám. Kto pozná, napíše do chatu. Ja ho poznám. Please, daj ma do videa. No, takže idem z toho Pokémon chytiť a ukážem. Ja mám v tejto hre Master Ball, lebo som v kreatíve, takže dáme na neho Master Ball a bude chytený. Inak by som mal ešte z ním bojovať, ale si ho nechcem zabiť, tak dávam na neho Master Ball. Tak si počkáme, kým sa nám chytí do Pokéballa. Vidíte, napísal do chatu, máme ho. Si idem na neho pozrieť. Potom poďme teraz naspäť. Kde mám základňu? Keď si vždycky sem, keď ďaleko od toho prídem, tak potom nemôžem nájsť Diglett, či čo to ja neviem. Diglett tu je. To čo ja takým Pokémon nebudem povedať. Povedz si, kto pozná toho Pokémona to vôbec. Akože mi to seka, tak ani nemôžem to vidieť, tak kde? Tam je. To videli aj vy? Pokémon. O, už som to nevidel. Joj, sa nám skáka na hore. Vidíte, vám ukážem môj skin. Vidíte môj skin. Rival. No a teraz mi nejde, zaujímavé, že mi nejde. Viete, keď chcete ujetať, tak stlačíte dvakrát medzerník. F stlačam to a to mi iba skáče. Tak sa mi to asi pokazíme, že no konečne. Poďme naspäť do domova a sa pozrieme na toho Pokémona, ktorý sme chteli. Je to 40 to sa nám super podarilo. A ukázam, jak potrebujeme dať povačka. Dobre, vám asi pozrieme toho Pokémona, ktorého sme chytili. Pekne rozprávaš. To vyzerá dobre. Nedú sa ho hitovať. A čo je najlepšie na Pidgeotovi, že môžete na ňom letať, ale tak dlho letíte, ja vám to ukážem.
zoberte Pidgeota, tak a môžete mať nič v ruke, na neho kliknete pravým a proste môžete na ňom lietať. Takto fajne si môžete lietať na Pidgeotovi. To nevie a má pokekravať. No ale potom sa to strašne ten pokekráva, alebo Pixelmon sa to strašne laguje. Ty, priamo tu Pokémonovi. Nechcem, to tu nemám. Veľa. Tu vám poviem. A to by som iba tak vám ukázal, ako sa chytajú Pokémoni, tak to už koľko natáčame. To nám úplne stačí a čaute.